Takže čau, ja som Propejko a dneska si ochutnáme tento Monster Rehab Regengerere. Maďarsky? Počkaj, nie. Polský. Tento Monster Rehab Lemonade je teda polský. Je polský. A my sa ideme spoločne naliať. Kameruje mi to Martin. Ahoj. Ahoj. A čo ti drbe? Martin sa už ujebáva za kameru. Čo dělat? Môžeme si ho ísť spoločne naliať. Znelo to zajímavo. Veď to vyzerá zajímavo. Vonia pekne akože. Prečo to len nejaký rozpoveď. Ale vonia pekne celkom, dá sa. A ideme na to. Celkom v pohodičke Monster. Akože chutí celkom podobne jak tento. Len tam je viac cítiť citrón, kamo, dosť dobré, čo ti jebe. Máš, poď vyskúšať. Ja na to. Ako hodnotíš? A chutia fakt podobne. Kamože? Ale citrónový je asi lepší, no. Citrón je lepší. Dívaj, koľko prachu sa mi tam nazbieralo. No a ja by som mu dal, osobne by som mu dal takých 8 z 10 chutiny. Fakt je dobrý, akože kúpil by som si ho určite znova. Dizajnovo tak klasicky, taký mid, taký 5 z 10. A ty, Maťo, ako by si ho hodnotil? Ja asi tiež tých 8 z 10 a dizajnovo asi 4. OK. Takže jo, určite odporúčam, a keď to odporúčam ja, tak to je dobré. Určite si ho kúpte a nájdete ho aj v Maťovej akcie v Čadci. Je to tak. Takže sa s vami teším u ďalšieho videa a zatiaľ čau.